Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day. Áno, áno, Dana. Áno, práve som sa ubytoval. Môj starý dobrý apartmán, 648. Doma všetko v poriadku? Výborne, výborne. Vieš, ako by som bol rád, keby si tu mohla byť so mnou, ale vieš dobre, ako ma premiér teraz potrebuje. Zasadáme celú noc a rozpráva sama za každú chvíľu. Vieš, chcem ma tam dneska taký vážny prejav jednáme o rozpočte. Ako drahá? Áno, áno. Vieš, pekne sa zababúš, prečítaj si Maťka Kúbka na dobrú noc a myslí na mňa. Dobre, pomenti, niekto kope, moment. Dobrý večer. Len pani rejiteľka hotela. Ako? Pani manželka vás pozdravuje. Ďakujem, tie srdečne pozdravujem. Aj pani riaditeľka teba. Ako? Ja? Vraj ste milá. Ako viem, ďakujem. Dobre, drahá miláčik, musím končiť, lebo naozaj, aby som to stihol do parlamentu. Dobre, ahoj. Vítajte v našom hotelu. Ďakujem pekne. Dúfam, že sa u nás budete dobre cítiť. Ale áno, áno, veľmi. Prajete si ráno zobudiť. Len nie príliš skoro, lebo zasadáme celú noc. Dúfam, že som si zobral všetky podklady. A zase budete mať vášnivý prejav. Áno, lebo zasadáme celú noc a človeče, pozrieť si zo pár urážok. Pojdeme, pozrieť vám. A čo? Víta. Nie, ja chodím zásadne pešo, dodržiavam si svoju líniu, viete. Tak nejdučka, vzduch je čistý. Čo myslíš? Bude sa tu pani riaditeľka zase len na pozrieť pravidelne? Nemyslím si. A prečo si dala už nočnú košielku? No, pretože som musela počúvať za dverami, o čom sa bavíte, no. Hej, a počúvaš ma v spálni? No, dobre, tak ja sa idem obliecť. Prvo sa obliecť, dobre. Počkaj, chvíľačku. Nepotrebuješ pomôcť? Nedakujem. Určite? Ale bol! Haló? Dolná snemovňa? Turika Vrba, poslanec. Viete, prosím vás, spojte ma s mojim osobným asistentom Filipom Strúžinom. Filip, počúvajte. Nechcem vám túto noc niekto otravovať, rozumiete? No ako predvedená rozpráva? Výborne. Počúvajte, môžete mi zavolať vtedy, keď sa premiér spýta, kde je ten idiot Vrba? Až vtedy mi zavolajte. Čo? Nie som doma. Tam nevolajte ani keby čo bol, hej? Som v dome seniorov, hej, v dome seniorov, izba číslo 648. Veľa izieb má ten dom seniorov. Však, čo? Či máte niečo? Nie, Filip, nie. Všetko je tu v poriadku, ale sem nepríďte ani keby čo bol. Hej? Dobre, dovidenia. Ó, si nádherná. Ďakujem. Absolútne fantastická. Ale Richard, prestaň, vieš, mi sa to zdá také nemorálne. Veď ono to svojím spôsobom aj nemorálne je, idem si tam niečo pohodlnejšie. Dobre, ale vieš, aby si vedel, ja obvykle takéto veci nerobievam. Veď ani ja, neboj sa. Ale počúvaj, mal by si vedieť, aké vtipy o tebe kolujú medzi sekretárkami. O mne? No, o tebe, milý pán minister. S tvojím menom sa spája kúpanie mravných žartíkov, to ti teda poviem. Ale fuj. Ale počkaj, miláčik. Dal som základný šampanské. Paráda. Máme aj kaviár. Super. A 18 ústric. Ústrice. Po tých kraj chlapi podávajú úžasné výkony. Preto dúfam, nech budú drahé ako fras. No. A počúvaj, kedy máš byť doma? A kde to vlastne bývaš? No, v Markecánoch, ale nie tu nahrám sa, lebo som povedala mužovi, že som u tety Rózy v Kysaku. Jej, u tety Rózy. Kísaku. Áno. Inak, ak sa dobre pamätám, je z tejto izby nádherný výhľad. Rovno na Dunaj. No nenormálny výhľad však. Richard! A čo, neznášaš výšky alebo čo, ide sa pokrcať? Čo? Kriste, pozeraj. Ježiši Kriste. No. A sa nám spadlo okno. No, vyskúšaj. Počkaj. Necítim puls. Je mŕtvý? Necítim puls, tak zrejme áno. Ako dlho je už tu, čo myslíš? Čo ja viem, ja keď som do tejto izby prišiel, ubytoval som sa, osprchoval, tak závesy boli zaťahnuté. Ešte je teplý. Teplý? No, kus.
inak... Vyzerá hrozne. No tak pochopiteľne, keď je mrtvý, nie? No. Chudák. Chudák? Očividne to bude nejaký vandal, nejaký zlodej. Myslíš? Tak určite to nebude obyčajný občan, ktorý príde na 6. poschodí, no lesko zlodov určite ľudia nechodia lezie. Nemohol by to byť len nejaký hosť, alebo čo? Ale aký hosť? Bol to určite vlámač, ktorý sem prišiel po balkóne, otvoril toto okno a bum. Asi je pokazené, alebo čo? Tak tento tu sa už hotelom súdiť nebude. Počúvaj, zavoláme policiu. Nie. V žiadnom prípade policiu nemôžeme volať. Ale... Ako vysvetlíme policii, čo my dvaja robíme v tomto hotelovom apartmáne? Ale Richard, veď on je mŕtvý, my to musíme ohlásiť. A policia mu ako pomôže? Ja už vidím tie titulky. Minister si to rozdáva so sekretárkou v hotelovom apartmáne a robia sexuálne orgie s mŕtvovou. Keď sa bojíš policii, tak zavolaj nás poliaditeľ. A to už bude aký rozdiel. Ale máš pravdu. Musíme to ohlásiť. Áno, ohlásime to komu? Ohlásim to Filipovi. Pánu Skružinovi? Presne tak. A čo s tým spraví tvoj osobný tajomník? Spraví presne. Po čo mu poviem? Veď oplatím, nie? Kriste. Haló. Dolná snemovňa, spúďte ma s môjim osobným asistentom Filipom Skružinom. Filip, počúvajte, okamžite príďte sem. Okamžite príďte sem, serte na parlament, serte na rokovanie. Musíte prísť sem. Čo? Nie, do doma seniorov. Čo ste normálni? Hotel Modrá hviezda, apartmán 648. Čo? Nikomu ani slovo. Rozumiete? Čo? Či máte niečo doniesť? Filip, rozum doneste. Hlavne rozum, hej? A nie ste tu. Kto je? Ježiši Kristi. Príďte neskôr. Ale veď ste si objednal šampanské. Moment, čo teraz? Poslávne, Lida. Richard. Moment, už idem. Haló. Ak to bolo teplé, už je to studené. Dobre, tam prosím, to položte tu na stoli. Moment, ešte mi účet podpíšete. Čo? Účet. Áno, prosím. Ale čo si praje pani riaditeľka tohto úžasného hotela? Čo či som videl? Vlámača? Ale na našom poschodí? Nie, tu sa nič vážne nestalo. Nie. Ja veď pozerám na okno a vidím, že závesy sú odhrnuté a nikto tam nie je. Pani riaditeľka, vôbec sa sem neunúvajte jednoducho, hej. My svojím spôsobom, ja musím ísť do parlamentu, chápete? Ako? Ja nestíham, rozumiete? Nemusíte sem chodiť. Ja pozerám, že je tu všetko v poriadku, chápete? Počúvate, zmizíte. Haló, nie, moment. Hej, mladý pán, hej. Moment. Vy to podpíšete? Podpíšem, jasne. Ďakujem pekne. Všetci len peniaze. Také poslanci mali peniaze. Teraz ide len o to. Dovidenia, ďakujem. Dovidenia. Tancujem polku, čo asi? Ježiši, ale nesmieš sem hýbať, by to môžem. A čo mám robiť? Aspoň viem, ako sa to stalo. Počkaj, tak ti otvorím. Otvor sa ty. A daj ho tam na bok, tam je taká stolička. Fúj. Fúj. Čo teraz? Počkaj. Ja asi... A prečo ma ešte na sebe nočnú košelu a mala by si učekať doma, keď sa podľa mňa? Veď, ale nemám šaty! Akože nie, som ti hodil do spálne! Hodil si mi iba topánky! A šaty som dal čašníkovi. Čašníkovi? Ježiši Kriste, a čo teraz budeme robiť? Teraz musíme... Počkaj! Kto je tam? Ježiši! Moment! Do spálne. Ale Richard, na tvoje šaty! Doženiem! Moment! Hodni sa to! Moment! Áno, bo idem do parlamentu, chvíľočku, už otváram, len sa navoniam. Dobrý deň. No to je veľmi vážna vec, ja sa potrebujem s vami rozprávať. Ja sa podávam do parlamentu, som sa chystal pred chvíľou, rozumieť? Ale dáma zo susednej izby tvrdí, že na vašom balkóne videla niečo podobné. A
pani riaditeľka, zrejme sa pomýlila, tu sa nedialo nič. Nie, taká dobrá pozorovateľka sa určite nepomýlila. Ona hovorila, že nejaký človek kráčal na vašom balkóne a pozeral do vášho apartmánu. Isto to bol apartmán niekoho iného. Nie. Ako vidíte, sa nič nedialo. Apartmán číslo 648. Počúvate, ale mohol to byť nejaký perverzák, úchylák, alebo nedaj Bože vrah, násilník. A dovolíte, pán Vrba, ja sa predsa len pozriem do spálne. No to je nejak zaujímavé, že riaditeľka hotela chodí kontrolovať spálnové okná. Ďakujem, ja som veľmi dobrá riaditeľka. To vidíme. Takže, ak dovolíte, ja sa predsa len pozriem do tej spálne. No... Nebránte vy, Danka. Danka, ide. To je... To som ja, pán Vrba. Výborný. Filip, vítajte. Prišiel som tak rýchlo, ako sa len dá. Počúvajte, Filip, poviem to takto, ako sa povie svojím spôsobom v kocke, hej? Dnes som v tomto apartmáne objavil niečo mimoriadne nemilé. Keď vravíte, že ste odhalili, myslíte tým... Mlčte. Telo sa momentálne nachádza v tamtom šatníku. Keď vravíte telo, máte na mysli... Ticho buďte. Jednoducho to spravíme tak, že to telo nájde niekto úplne iný na nejakom úplne inom mieste a ten niekto budete vy. Nerozumiem. A ja v tom čase už budem dávno pekne obhajovať ministra dopravy v parlamente a moja sekretárka bude hajuškať Margeca. Nemohol by som vysť a prísť ešte raz? Nie. Pamätajte, Filip, keď v tamtej spálne vyjde riaditeľka tohto hotela, nič z toho, čo som vám povedal, sa nestalo. Hej? Noc v tomto apartmáne som trávil pokojne, proste v šatníku nie je žiadna mŕtvola, jednoducho, hej? A na okne alebo na balkóne nebol žiaden vlamač. Ešteže tak. Rozumiete. Proste, vy nič nebuďte iniciatívni. Tvárte sa takto. Viete, kto sa tak? No. Inteligentne. A na všetko prikývujte, hej? Rozumiete. A ty tam nevidíte nič podozrivé. No, ja som vám to hovoril. Dovolte, aby som vás oznámil. Môj osobný asistent, poslanec Ký, Filip Stružina, pani riaditeľka hotela. Vítajte v našom hotelu. Ako sa sem dostal? Ja som práve zavalil tu na pána asistenta hromadou poslaneckej roboty. A tak som vám chcel poprosiť, či by ste ho nemohli ubytovať. On totiž to ostane tu v Bratislave na noc. A mal by som ešte jednu požiadavku, ak by sa dalo, že by mal ten apartmánik nejak vedľa môjho. Nech máme aspoň spoločný balkón. Chápete? No, musíme byť v kontakte. Pokúsim sa, čo sa dá urobiť. Pre vás urobím čokoľvek. Ale predsa len nestále vrta ten človek, čo pozeral z vášho balkóna. Ja by som asi mala predsa zavolať strážnu službu. Pani riaditeľka, a načo? Načo? Ale... Veď takáto reklama by, teda takáto udalosť by vášmu hotelu neurobila poviadku. Ale pochopte ma, veď ja mám svoje pravidlá, ja mám vynikajúci hotel a ak tu bude nejaká, no ja neviem, ale viete čo? Asi si dám podľa. No vidíte, moja reč. Zahájim taktiku. Čo oko nevidí, to srdce nebolí. To je, myslím, to najvhodnejšie v tejto situácii. Výborne, pani riaditeľka, vy ja ste môj človek. A pokúsim sa vám nájsť nejaké ubytovanie, ja vám prídem povedať. Dobre. Dobre, ďakujem pekne, pani riaditeľka, ďakujem. Ďakujem, ja dvere zavriem za vami, ja zase, no. Pán Vrba. Filip, čo sa tu deje? Vy ste geniálni. Každé vaše prikývnutie to bola hotová perla lúka. No, ale čo sa tu preboha deje? Za to strávite noc zadarmo v štvorhviezdičkovom hoteli na účet vlády, podotýkam. Aha, ale to musím oznámiť mamičke. Môžem tak je zavolať, ja zatiaľ prehodím, hej? Už bude v posteli. Okrem toho je u nej sestra ostrá. Sestra ostrá? To je to? Stará sa o mamičku, kým som v práci. Odchádza až o pol desiatej. Tak zavolajte, sestra dostane, dostane trošku dlhšie. No. Ale ja ju nemôžem takto zneužívať a mamičku vždy strašne vykolají, keď na poslednú chvíľu zmením plány. Bože, tak to musí vykolají na najmených 80 rokov posledných. No. Ale mal iba 74. Tu je čistý, Vinduška. No čo, už moje šatky. Pani Repová. Dobrý. Dobrý večer. Dobrý je pán. Pán Vrba, ako ste len mohli? Ešte nič nebolo. No. Ešte nič nebolo, ale to je teraz jedno. Teraz momentálne musím získať naspäť šaty pani Repovi. No. A kde pre Boha sú? Dám som ich omylom čašníkovi. Ja sa krivia spýtať takú sporostosť. Teda, počúvaj. Povedal si tie riaditeľke, čo bolo treba? Áno. A čo si
Povedal si Filipovi o tej mŕtvole? Odovzdávam štafetu asistentovi. No a? Veď ale Filip nepozná všetky okolnosti. Pýtam, či si mu povedal o tej mŕtvole v šatníku? Povedal som, ne? Že mŕtvola nie je v šatníku. Tak predsa je tu mŕtvola? No. Veď si hovorili, že tu nie je. Nie, to som nepovedal, ja som len povedal, aby si nepovedali riaditeľke, že tu nejaká mŕtvola je. Vidím, že politike nechápete. Som z toho jeleň, no. Riaditeľka vie len toľko, že v hoteli je vlamač. Vlamač? Ale zatiaľ nevie, že vlamač je mŕtvola. Mŕtvola je vlamač? Padlo na ňu okno. Na riaditeľku? Bože, holí, na vlamača! Zlomilo mu ves. Aha, preboha. Čo preboha? Lidučka, prosím ťa, počala by si vás celou spálny, moc sa zapáraš do debaty. Ako budem vedieť, že už môžem prísť? Zareviem ti. Dobre, ináč no. Prepáčte, že sme vás do toho zaťahovali. To vás vôbec nemusím vedieť, lebo ja sa do ničoho zaťahnuť nedám. Filip, ja potrebujem vašu pomoc ako nikdy predtým, chápete? No ale moment, keď som prišiel, vraveli ste, že telo je v tamtom šatníku. Áno, je. Haló? To je môj dobrý priateľ? Áno, áno. Vy si nesli objednal tú do apartmánu 648? Výborne. A vy ste obilom svoj istého šatníka odnesli jedný šat, je tak? Perfektne. Počúvajte, okamžite ich doneste sem, hej? Apartmán 648, hej? Dobre, ďakujem pekne. Pán Hrba, mohli by sme sa vrátiť k tej mŕtvole v šatníku? Ja som vedel. Filip, že mi podáte pomocnú ruku. Veď ale vy ste manipulovali so závažnými dôkazmi. Moja žena mi bude manipulovať niečím iným, keď zistí všetky okolnosti. No. Vy nie ste ženatí, vy neviete, čo je doma doma peklo. No keby som bol ženatý, bol by som tomu svojmu peklu verný. Pretože ste oveľa lepší človek, Filip. Oveľa lepší človek ako ja. Ale tak, my teraz hlavne musíme. Žiadne mi nebude. Dobre, takže vy teda musíte. Nič nemusím. Proste, len čo vás riaditeľka ubytuje, premiesníme mŕtvolu. Čože? Do vášho apartmánu. Položíme ho pod vaše okno. Aha. A keď ja už budem dávno v parlamente, moja asistentka, teda sekretárka, bude Margecano, Hajuška, Maťkom a Kukom, tak potom vy jednoducho odhrniete závesy, odhalíte mŕtvolu, ohlasíte to riaditeľke. No ale, jednoduché. Aké jednoduché? No. Normálne, že presunieme mŕtvolu do môjho apartmánu. Do vášho. Položíme ju pod moje okno. Dokonca. Vy a pani Repová odídete. Áno. A chudák Filip Stružina. Filip, ak to nechcete urobiť pre mňa, myslíte aspoň na mladú pani Repovú. Veď chuť a mladvo je, malo by to po kariére. No. Minister, už som vám stokrát povedal, na vás to vaše libido privedie. No, libido, nie libido, proste. Musíte myslieť aj na premiéra. Veď to je už tretí prípad za jeho vlády. Veď strana by ďalšie voľby nevyhrala, Filip. Chápete? No. Je v skrini? Hej, tam sedí. No, posadili. Nezlapnite sa, Filip. Nezlapnite sa. Dobrá správa, pán Hrba. Čo robíte na tom koberci? Inak máte bohovie tepichy v tomto hoteli. Áno, sú krásne, vyberala som ich osobne. Ako z Turecka. Mám dobrú správu. Mne sa podarilo zohrať apartmán. Nie teda rážo, pán Stružinovi. Ale kde je pán Stružina? Pán Stružina se, je na záchode. Na záchode, no. No mne sa podarilo zohrať apartmán. Nie teda rážo a máte spoločný pán. Dokonca, to musím povedať. Filip! Pani riaditeľka vraví, že je vám zohnala apartmán a je to hovno, je to rovno oproti. A máte balkón spoločný. Aj balkón, môžeme rávkem. Veď nemáme, musíš sa tlačať. Dobrý, pán minister. Dovolte mi, aby som vás oznámil. Pani Stružinová. Pani Stružinová? No, áno. Len jej Filip zavolal do parlamentu, aj šálky nedopila kávové, neumila teda a bežala za ním. No áno. Môžete pánovi Filipovi odopierať takéto potešenie? Neodopieram ja nič nikdy nikomu. No, no ale vy ste hovoril, že pán Stružina je zavarený prácou, má... ktorú ste mu dal. No ale kto by mohol, keď si chce no viete, a isto sa pýtate, že prečo má ona takýto chabý odev, no? Nepýtam, som v nemom úžase. Ona sa totižto sprchovala, je tak, čas. Tak sprchovala on, sa. On se na vašom záchode se. Áno, áno, áno. V mojom slušnom hoteli. Áno. Prosím vás, som áno, áno, áno. Filip sa šiel vysrať, ale ona sa sprchovala. Urobili si tu pohodlie. No.
Pán minister! Asi tak, no, dobre, počúvajte, veľmi pekne. Áno. Prosím, pani Strojinová, prosím sa oblečte. Samozrejme. Nechoďte vy takáto pochodbe mojom hotelu slušnom. A keď sa poriadne pooblečiete, príďte na recepciu, sa zahlásim. Prídem, okamžite, už aj som tam. Dobre. Poriadku, zahlásia sa. A vy tu neskackajte, pán minister. Berte si tašku a okamžite do parlamentu. Veď, len ja čakám tiež na záchod. No. Tiež sa vám treba? Tiež, kľúči mi. No. Joj. Čo si to urobil pre Boha? Ja som bol celkom dobrý, nie? Ohromný! Tvoje nervy. Vy ste... Je to dobre? To je? Tvoje šaty. No, konečne, otvor. Chceli ste šaláty, tak? Čo? Tvoje šaláty ste mi volali. Čo? Šaty, oni. Dva modré s kvetinkami. Dal som vám ich do ruky. To znie dobre. No to znie dobre. Aj šaty. Šaty. Jo, máte pravdu, som ja, ale som ar. Aj som rozmýšľal, ako som k ním prišiel. No, prosím vás, donesie mi ale rýchlo, hej. No, hneď to bude, ale pani riaditeľka vravela, že sa má niekto ubytovať oproti 650. Má, to je pravda. Pána pani Stružinovci. Pána pani Stružinovci. No, sú na takej svadobnej ceste, mini svadobná cesta. No a šagieta. No, a tento hotel? Tento hotel je mojím svadobným darom. Filip, nepozeráte tak na mňa ako zlačaná? No. Keď pravím hotel, tak myslím samozrejme jeden apartmán 648. Hej? Teda 650 v mojom nebu. Viete sa obsúvať. No. Tak som požiadal aj dielku, že či by ako neubytoval. No. No, neviem, o čo vravíte, ale tu máte kľúčik. Po 650? Hej. Výborné. Ja. Filip. Budete mať aj nejakú batoži, rúfam vstruhy. A kdeže, na jednu noc, žiadne kufre, žiadne tašky, vravím, svadobná cesta, jedna noc. Ježišmária, nevieme to tako zapisovať, alebo čo? Nie. Mne Dana v bare píše, beže. Ďakujem, a tej večere si sa nedotkli. Viete čo? Ani som sa nevykakal, ani večeru som nezeral. No dobre, tak to ešte takomu predám, no. Ďakujem, dobre. Tie šaty mi doneste, prosím. Tie šaty. A musím ísť po nej? Musíte. Áno. Ďakujem, dobrý. Dovidenia. Pán Vrbák, rád by som vyjadril svoj dôrazný nesúhlas s týmto všetkým. Berieme na vedomie. Lída, počkaj s vami. Ja veľmi chám. Prepáčte, Filip. Ja. Filip, čo? Teraz premiestíme to telo do vášho apartmánu, hej? No ale moment, musím zavolať sestre Ostrej. Sestre Ostrej, zase? No veď som jej ešte nevolal, musím oznámiť, že prídem dnes. Dobre, ale rýchlo, prosím vás, hej? Svet sa nekrúti len okolo vás, pán minister. Nepoučujte ma, ja vás platím. Haló? Pani Ostra? Dobrý deň, tu je Pstružina. Hej, zdravý som. No ešte rozprávať o vašom zdraví. Hej, aj jedno. Urychlite to. Ako sa nestýtila mamička? Ježiš, kde ste? Bože. Dnes bola akási nesvoja. Všetci sme dnes svojí, Filip. Chcel by som vás o niečo poprosiť. Povedzte, že prejete neskôr a hotovo, dobre? Či by ste mohli ostať chvíľu neskôr, zdržím sa v práci. Hej? Vraj pre mňa všetko. Vraj pre mňa všetko. No, keby niečo, tak volajte na číslo 02. Nevadia, aké číslo! Keby sa niečo stalo. 02845845. Bude v miestnosti 648 alebo 650. To sú izby v dobove seniorov. Seniorov. Tomu pochodcu. No, viem. Ďakujem veľmi pekne. No. Dobre, Filip. Vychoďte do 650-ky a vráte sa cez balkón, cez okno, dobre? Ale veď viete, že trpím závratmi. Ježiši Kriste, aspoň prídete na iné myšlienky, keď budete nie smrko. No, hej, poďte. Richard! Prepáč, vieš, keď ja som prišla na takú vec, že
nemám kam ísť. Akože nie? Veď tak choď domov, do Margecia. No nemôžem, veď som povedala mužovi, že idem k tete Róze do Kisaku. Ale to je naskok, tak choď tete Róze do Kisaku. A nemôžem, keby som sa tam zjavila takto neskoro v noci, tak čo by už tak trafil? No tak potom jediná možnosť, do 650 s pánom Sružinom zatkáme oproti sa. Aha, no. Určite, už aj. Ja som to počul, pán Vrba. No. No. Nenašla som pána. Družinu, Vierova, pán. Dobrý. Dobrý. My sme sa prišli pomôcť výhľadom. Ten krásny výhľad tu máte, no ale už aj... Znova opakujem, oblečte sa ako žena slušná a príďte sa mi zahlásiť na tú recepciu. Samozrejme, dobrý. A kde je pán Brna? Vlastne inovú manželia. Ale som si košelu prepočul, mám 4 rovnaké. Prosím vás, dajte ten berte ten kufor a okamžite do parlamentu. Idem sa ale ešte na záchod, tak aj pravím už hodinu. Ešte ste sa nie. Takého to máme ministra. Sluha. Haló. Tu ste? No? No hej, 648. Nie, toto nie je domov seniorov. No hej, telefón 7 1 2 8 4 5 8 4 5. Ale toto je hotel Modrá hviezda. Počúvajte, vedel by som o tom, keby som pracoval v domove seniorov. Odkaz od koho? Ostrej? No ako znie odkaz, Ostrá. Jeho matka Soňho, bojí, jak chce s ním hovoriť. No nič, upokojte pani Stružinovú, že sa nemusí bať. Jej syn si užíva a obedové týždne začali skvele. No, dobre, že ste tu. Linda, ty stráš kodové dvere. Dobre. Filip a ja preniesíme zdroj týchto našich problémov. Kvap, 650. Dobre, strážim. Dobre, poďte, Filip. Ja len dúfam, že sa u mňa nezačne mamička báť. Bože, prestaňte už mamička, ja som 5 minút rozprávať. Rýchlo. Ale. Dajme zordu. Ešte trochu tréningu a vystúpenie na konferenciu strany máme hotové. No. Váš brat nemá takú výdrž ako vy, Filip. Fero, predajte sa. To je totižto Filipov brat Fero. No, zastavím sa tu. Fero! Nemá takú výdrž, pán majster, čo chcete? Čo, jaj? Tie šaty som... Výborne. Ďakujem. Páči, bez sa udeť. Jaj, no, Ondrej, ďakujem vám veľmi pekne. Ak by som vaše služby ešte potreboval, ja sa určite na vás obrátim. Dobre. Ako sa voláte druhým menom? Flákal. Flákal, Ondrej Flákal. V Karlamenách bol taký. Hej. No, strýko. Po druhom kolene, nie? Po štvrtom. Hej. V teple nebol. No, počúvajte, keď ste už taký šikovný, mohli by ste sa aj takú krčmu otvoriť. A keď nie krčmu, s Jánom sa dohodnite, že by ste si paralelku k baru spravili. Voľa, čo vymyslím, hej. S kam halovou sa budete striedať?
Dobre, ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Bože môj. Výborne. Počúvajte, Filip. Čo? Filip, nasaďte mu. Nasaďte mu okuliare, nech vyzerá lepšie. No, už som tu. Výborne, Linda, výborne. Áno, teraz... Richard? Neznámo. Čiže žandár dárky nebude steplej. Áno? Haló? Sestra Ostra? Sestra Ostra? Ticho! Haló? Nie, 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 nemôžete hovoriť s pánom Stružinom, v žiadnom prípade. Pán Stružina má plné ruky práce. Čo praví? Ako? Ticho! Čo? Ja som správca domova seniorov. Čo? Hej, voláte domova seniorov, ako vás som 4 tepky prebaloval. Hej. Hej, haló? Nie, pán Stružina sa vám bude venovať hneď ako bude môcť, chápete? Čo praví? Dobre, dovidenia. Čo sa stalo? Sestra Ostra volá. No a čo? Vaša matka je vraj znepokojená, že dnes prijete neskoro domov. Ježiš. A to je všetko? No nie, ešte väčšia, viac je znepokojená, že ste sa bez jej vedomia oženil. Oženil? Ako sa to dozvedela? Nekápačka. Pane Bože. Mamička. No? No. Čo tam po vašej mamičke? My musíme teraz vyriešiť tento zdroj našich problémov. No, asi tak. Oj, sa deti veselie. Načičuje program na stranickú konferenciu a pani Stružinová sa ide ubytovať na recepciu. Prosím. A toto je zase kto? To je brat pána, Stružinu Fero. On nebude tu spať. No nie. Ale čo sa tu stalo? Pán brat, čo sa vám stalo? On to trošku prehnal s alkoholom, viete? A ja je aj trošku hluchý. Tak ja sa vám pokúsim nájsť nejaké ubytovanie, pán brat. Je chcete ubytovanie? A zvládnete tú cestu? Šoférovať nič to nebude. Šoférovať nebude, to by bola istá smrť. No tak páni, dajte mu nejaký vyproštovo a potom ho vyplávajte von odtiaľto. Lebo on to ubytovanie nechce. Dobre, dobre, pani riaditeľka. Dovidenia, pán brat, dovidenia. Filip. Je mi zle. Boli ste perfektní. Poďte, odniesím ho konečne vedľa. Teraz? Teraz je úplne zbytočné zájte vedľa. Prečo? Prečo? Ja vám poviem prečo. Lebo sa si riaditeľka asi pol minúty rozprávala. A myslí si, že je to môj debilný brat Fero. A? Načo? Načo som vás ja len počúval? Filip. Bože. My musíme niečo vymyslieť. A zabudnite láskavo na čarovné slovíčko my. Ste v tom rovnako namočení tak ako ja, pán asistent. Tak negibicujeme. Ako? Hej? No ako? Kto tu pred chvíľou predvázal tie úžasné tančeky, ha? Tak no? Áno, ale... Kto tu rozprával o svadobnej ceste, o pani Pstružinovej, ha? Tak to je pravda, ale... No, vráťme sa k problému, vráťme sa k problému. To znamená, že riaditeľka videla vášho brata Fera. Klobúku, v mikine, v rifliach a tak ďalej, športový slnečný okuliarov. Je tak? Správne. Je tak, pani. Dobre. Takže keby na sebe nemal klobúk, mikinu, rifle a tak ďalej, športové slnečné okuliare, to by znamenalo, že by ho nikto už nepovažoval za vášho pripitieho brata Fera. Ale veď, my nemôžeme vyzlieť zmrtvé telo. Ale Filip, nebuďte taký háklivý. No, počúvajte. Dajte ho jednoducho. Jednoducho preoblečieme, môžete dať do šatníka, ak chcete, a jednoducho môžeme to takto zrealizovať. Dohodnutý? Tak poď, Fero. No. Ja idem zahovať tie šaty. Dobre. Kvákal, kvákal, pod F. Pekáren, jednota, Berex, zubná, detská, Dubrava, pořád. Haló? Môj kamarát Ondrej, výborne. Počúvajte, áno, áno, tu je ten bohatý zo 648. Počúvajte, nenašli by sa u vás nejaké náhradné oblečenie? Šaty, oblek a proste také, no v čom ste sa ženil napríklad, hej? Ste veľmi láskaví, hej, mám nejaký kapitál. Prosím vás, donesi mi to na 648. Ako prosím? Hej, hej, robíme zbierku pre charitu, potrebujem oblečenie. Dobre, ďakujem, dovidenia. Kto je? To som ja, Vita, rýchlo, prečo si ešte tu? No,
To je problém. Zbadala som na recepcii Nora. A kto je Noro? Môj manžel. Pásaka! Manžel? No. Ale ten má byť predsa Margecanov. No ja viem. A neviem, čo robí v tomto hoteli. Bože! Musíme niečo. Čo? Vy! Staňte, teraz nie je vhodné, aby ste sa s bratom modlili. To je to jediné, čo nám ostáva. Sestra Ostra! Ježišmaria! Dajte mi ju. Hello! Hello! Ale počúvajte, prestaňte už konečne rozprávať o pani Stružinovej. Veď vaša matka je vždy hysterická. Chápete? Nie, ako som vám povedal, sa vráti domov neskôr. Čo? Pán Stružina sa vám... Pán Stružina sa vám bude venovať, len čo si splní manželské povinnosti. Prepočítia. Asi mamička teraz dostala infarkt. No. V tom chvíli je taká tendencia, že nás nebude aspoň 5 minút otravovať. Počúvaj, Richard, ale čo spravíme s tým Norom? Musí existovať nejaký racionálny dôvod, prečo si pán Repa tak nečakane vtrhol. No to musí, ale... Kto je? Otvorte! Ježiši, to je Noro! Vy budete čašník? Ak okamžite neotvoríte dvere, tak ju rozkopem. Pane Bože, dajte čo teraz? Ale on je hrozný nervák, Richard. Hej. Ideme asi do toho izby? Poďte do izby. Hej. Moment! Len si dávaj pozor, lebo on čo? Je nervný. Nervný? Ale pán minister to zvládne. Už idem. Dobrý deň. Som Noro Repa. Vy budete asi môj volič, čo? Je kurňa, to teda nie. Toto je tá nevýhoda televíznych prenosov z parlamentu. Som manžel Lindy. Lindy? Lindy Repovej. To nepoznám. Robí sekretárku kurňa. Nie, ja som o takom mene v živote nepočul. Ale nerobte zo mňa debila, kde je? Nie. Kde je kto? No moja žena! Pani Repová je ako vaša žena? No kde je? Ja neviem, ja naozaj neviem. Máte to márne vrba, dal som ju ja sledovať. Sledovať? No posedenia, kávičky, čajičky. Jaj! Tá, pani Repová! Hneď ste mali povedať, poznám. Milá osoba. No? My jednoducho len také, že listy píšeme spolu, e-maily, kávu mi zamiešam. Ale toto mi nehovorte. Nie, naozaj, toto. Takže keď mi Linda rozprávala o tetuške Roze z Kisaku... No tak počkajte. Ak narážate na to, na čo si myslím, že narážate... Narážam na to, že keď niekto cestuje do Kisaku, nemusí pritom prestúpať hotely Modrá hviezda, kurňa. No to je celkom. Možná raz ubezpečujem, že pani Repová tu nie je. Mladý pán. No ale žiaden mladý mám pán. Mám imunitu. Keď ste sa vy prihlasovali na recepcii, pán Oriešok stal hneď vedľa vás. Pán Oriešok? A to je kto? No môj súkromný detektív. Súkromný detektív? A kým som ja čakal na druhej strane ulice, pán Oriešok vyliezol tuto po požiarných schodoch, preliezol na balkón 648 a plánoval vás načapať príčine, kamoško. Takže moment, kým som ja bol, akože preč? Váš súkromný detektív. Prešiel po tamtom balkóne. No, presne tak. Normálne otvoril toto okno. No, trafili ste kniec po hlavičke. Normálne, že sem previezol. No. Áno. Ježiči, prís. A už očakám dobrú 3/4 hodinu, takže myslím, že už musel vidieť viac než dosť kurňa. Pán Stružina, ja vás akože dôrazne, tak kamarádsky ubezpečujem, že pani Repová tu nie. V tomto apartmán. Ale ja som stál naproti a videl som, ako sa prešmykla dnu tesne po vás. To je celkom možné, ale viete, no to viete, ona je, aby som vám to povedal, ona je s pánom Stružinom. Viete, lebo, no, tak. Stružinom? Hej, ja som pána Stružinu chcel kryť. Viete, to vám je strašný kanec. Ten v parlamente jednoducho pretiahnu všetky ženy, ešte aj 80-ničku Totovú. No? Si predstavte. No, a jednoducho ja som ho chcel kryť. Vy ma vodíte za nos. Páne, ja by som si to v živote nedovolil. Ale za čo ma máte? Za veľmi inteligentného chlapa. Naozaj. Chodte zistiť, či sa ubytovali na recepcii pána pani v Stružinovci. No, ale ak ma klamete, ja sa ešte vrátim. Bude mi potešenie. Ty kokos. Filip. Haló? Filip, počúvajte, okamžite príďte do 648. Čo? Noro je tu vyšiel na recepciu a dovalí sa guva, máme na krku tej mŕtvoly.
Filip, nie je čas, okamžite príďte sem. Nemôžete ostať na 650-ke. Hej, okamžite príďte sem, dobo. Kto je? Nikola obsluha. Čo chcete? Hlási sa váš zákazkový krajšír. Nech sa páči, v tomto obleku som sa ženil. Výborný. Ďakujem pekne. Len viete, Ondrej, situácia sa nám tak trošku skomplikovala. Výborne. Potrebujem vozík. Vozík? Na kýho boha? Invalidný. Stalo sa niekomu niečo? Stalo sa všetkým, čo sme tu. Iba jeden potrebuje vozík. Ja? No. A oni nevedia, že naši apartmány majú aj vráta? Vedia. Čo sa deje? Na čo vozík? Dojdete celú stradovnú noc behať po balkónu? Hej, počkajte, vybavím si čo s Ondrejom. Ondrej, počúvajte. Zoženiete mi ten vozík? No, hotelík má zo pár na sklade pre prípad núze. Veľmi dobre. Pozriem sa, čo sa dá robiť. Dobre. Nesadil z malú stáž. Počúvajte, človeče, vy ste ma úplne oškobali. To je v poriadku, ja aj kreditky beriem, keď mi budete mať. Už mám len marky a tie neplatia. Ja si pomením, mená. Čo, na čo vozík? Čo chcem, Richard? Bože, vy ste horší ako hodina otázok v parlamente, počúvajte. Inak, aby ste vedeli, mám pre vás dve správy, jednu horšiu a jednu zlú. Dobrá, aby sa nenašla. Nie. No tak už povedz aspoň tú zlú. Tá zlá je, že tvoj manžel nás dal sledovať súkromným detektívom až sem do hotela. Nie. No? A to chcete povedať, že existuje ešte horšia? Filip, existuje. Ten detektív je mŕtvý v našom šatni. Ježiši Kriste. Ako mi to bol, dobra, ura. Ako mi to bol, dobra, ura, bože. Teraz to nie je podstatné. Dúfam, že ten vozík si objednali pre mňa. Počúvajte, situácia sa zmenila. Teraz ho nemôžu nájsť ani v jednom z vašich apartmánov, chápete? Jednoducho Filip, dovezú vozík, posadíme ho na vozík, cez nohy mu tak hodíme deku, hej? Potom? Potom vybývate tam cestou cez plač. No. Otlačíte ho pekne do parku a do kríkov. No? Do kríkov? Do kríkov. Veď ale, nášmu detektívom je už úplne jedno, kto ho nájde a kde ho nájde. Hlavne ale, že nás to zachráni. Ale čo s tým Norom? Čo s Norom? No musíme niečo vymyslieť. Čo s Norom? Ale viete, ja vám sa musím s niečím priznať. No? Ja som totižto Norovi povedal také malé plánstvo. No maličké, maličké. Aké? No, že sa tým chcete preťahnuť jeho ženu. Čože? No, a nechcel veriť. No, tak teraz si overuje, či sa tu ubytovali pán a pani Pstružinovci. Preboha, ale my sme sa tu naozaj ubytovali. Presne tak? A pán 650. Richard. Pán Vrba, viete, čo ste? Čo? Nechcete vedieť, čo ste. No viete čo, ak to pôjde so mnou takto ďalej, bude so mňa predseda strany. Naozaj. Richard. Kto je? Do skrine, okamžite, buď sa stretnete z očí v oči Norovi, alebo z očí v oči mŕtvole, to máte je. Radšej mŕtvole. Počúvajte, oblečte mu tento oblek, aspoň ho ľahko nikto neidentifikuje, dobre? To vážne musíme? Áno, musíme, Filipko, musíme, môj zlatý, nepozerajte po mňa ako... Bože, od vás by sa aj mafia mala čo to učiť. Načo ten zhon? No ale mali ste pravdu, kurdia. Čo je? Pána pani Pstružinovci. A čo? 650 sú oproti. 650, ale tak čo je veľa, to je? No ale ja som tam trieskal, ale nikto neotváral. Čo? Tak som tie debilné dvere rozkopal. Čo? Ale nikto tam nie je, kurňa. Nikto? Kurva, fiša. Čo je? Dej sa schopte trošku. Je to moja chyba. A prečo? Pretože s tým Pstružinom máte lepší ako ja. Tak v čom lepší? No v posteli. A to ako viete? No lebo ja nikdy dlho nevydržím. Ale to, neberte tak zlo, no. Tak skúste, no. Prepáčte, pani riaditeľka, ja som práve pánovi túto vysvetloval. On má totižto malý problém. Ja tak sa snažím trošku predložiť mu, teda vyriešiť ten problém. No, ja sa väčšinou takto na verejnosti nespravím. To rada počuje mladý muž, no. Že sa na verejnosti takto nesprávate. A vy to neposkakujte a choďte okamžite, ale okamžite vybaviť Pstružinu od vedľa. Pstružinu? Áno, Pstružinu. No, nechajte sa. Dáte to porozbíjaný, všetko zničené. Zaplatí, všetko zaplatí. To nie je otázka peňazí.
Ja si neželám, aby sa v hoteli Modrá hviezda diali takéto veci. Veď... Nie, on... nech si každý užije svadobnú noc. Svadobnú ale noc? Čo je veda, to je veda. Noro, Noro, schopte sa, schopte sa. Schopte sa. Noro. A neposkakujte mi tu. Nebojte sa, pán a pani Služinovi sa určite, určite ubytujú a predpokladám, keď je takáto pokročilá hodina, že išli sa aj najesť. Nech išli, kde chcem... Chodte pozrieť, do reštaurácie, no. Ale ja nikde nejde. Prosím vás, čo to stvárate, plákal? Ja, to nie je objednávku, čo by som robil. Pre koho je? Pre koho je pán Orbán? Pre tohto pána. A vy ste tu noví, nie? Nebuďte tu černým hosťom, nech sa páči odísť. Mladý muž, ja neviem, kto ste. Čo robíte v tomto hoteli? A okrem vášho problému, že máte malý, neviem o vás nič. Ale potom, keď sa trošilinku schopíte, zoberte sa a choďte po dobrom domov. A vy, pán minister, vy budete taký dobrý, keď vás v budúcnosti bude na takéto akcii sprevádzať výlučne pani manželka, lebo čo sa už tu deje, to nemá obdoby. Nie je pora, lebo ja som slobodný. To som nevedela, hovorí sa, že ste ženatý. No kurňa, som hotový. A ja tiež, Norko. Počúvajte ma, choďte mi pekne krásne domov, môžete sa v stavivách zastaviť na kávu, hej? A jednoducho, vaša žena vám bola verná. Dáte sa dohromady, dobre? Ale ja nejdem, kým nenájdem toho sviniara Filipa v Sružinu. Tak viete, veď ste počuli? Veď možno jedia v reštaurácii. No tak choďte pozrieť. Jasné, ak ho chytím, tak ho nakopem rovno do guny. Ježiši Kriste, sa to komplikuje. Počuli ste, o čom hovorili? Hej, a pri posledných slovách sa mi až slzy tisli do očí. Nebol Noro skvelý. Ako mi vyznal lásku, ja som ho nikdy nepočula takto skvelý. Ako dokázal rozprávať o svojich malých nedostatkoch. Malých nedostatkoch? Obliekli ste ho, Filip? No, nebolo to ľahké. Ježiši Kriste, dáme ho na vozík. Bola tam pláno. Linda, choď okamžite do parlamentu. A do parlamentu? A čo tam budem robiť? A čo poviem Norovi? Noro, na doma sa vykašlite do parlamentu a tam môže spať, to je jedno. No dobre, tak idem dole tým požiarným schodiskom, tak, hej? Tak, dobre. A nezabúď! Dobre, neboj sa. Ďakujem, čau. Fuj, tak Filip, ideme na vec. Vyvetrať brače kapela. Fešák. No čo mám robiť? Takto. Poďte zobrať ešte deku. Deku, hej. A ja idem privolať Víťa, hej. Dobre. A Filip, počúvajte. Ešte vám jednu vec poviem. Keď budete vy, dakedy v takýchto problémoch ako ja, kľudne mi zavolajte, pomôžem vám. Ale telefón nezdvihnem. Hej, takýchto problémoch. Veď keď ma dostane do pazurov Noro, asi nebudem môcť pomýšľať na manželstvo a deti. Mi tam takú praženicu spravím. Vzduch je čistý. Mysleli si, že ma dostanú? Nie, my dostaneme ich. Vždy nám to tak vyjde. Vždy. Ešte aj sako mi oblečujú naopak. Doobliekajú ma. To je flákalovo. Ale mi bude, no ale... Môže byť. Okuliare mi dajú, aby som nič nevidel. Ja vidím všetko. Teraz ich dostanem ja. Ešte ten vozík upravím. A budú z toho troška hotoví. Idem si ja na svoje staré miesto. Zatiahnem závesy. Otvorím si okno. Pôjdem dnu. A naisto ich tu dostanem. Ha, ha, ha. Joj!
Ježiši Kriste, Filip! Bože! Dobre, Filip, bol som privolať Víťa. To mi nerobte. Čo? Zmizol. Kto zmizol? No, súkromný detektív. Čo? Ako to, že zmizol? Ja neviem. Ako ste mohli stratiť súkromného detektíva, človeče? Veď ja sa to nemôžem. Veď normálne som išiel po deku do spálne, zobral, dal som ju sem a... Veď som nebol prečať minútu. Filip! Veď ale ani minútu, pán Vrba, naozaj sedel tu. Obleku a... Pán Vrba! Čo ste s ním robili? Ja nič, pán Vrba, ja nie som na také... Veď je tam, kde bol pred hodinou! Ja za to nemôžem. Tak potom nás musel niekto odhaliť. Čo robíte? Teraz sa vrátime k plánu A. A aký je plán A? Park! Au! A nemôžeme radšej plán B? Aký je plán B? Povedať pravdu. Pravdu? Ste sa zbláznili? Predstavte si, niektorí ľudia to tak robia. Normálne. Vy a pani Repová ste našli mŕtvolu. Na hotovo. Filip, vy si uvedomujete, čo je to v tejto fáze povedať pravdu? Veď si pomyslite na pána Repu, veď je v takom psychickom rozpoložení, že by skočil z balkóna. Filip. Filip. Čo? Niečo chýba. A čo? Okuliare. Sú na stole. Pán Vrba. Čo tu chcete? Toto je pre vás. Čo to je? No odkaz, čo by to bolo? Odkaz od koho? No odo mňa, čo sa pýtate také somariny? Za obstaranie vozíka 10 eur. A nie je na to váš brat nejako horšie? Hej, je na druh... je pod obraz Boží. Aha, to má asi z toho tancovania však. No to je možné. No. A prečo má na sebe ten môj oblek svadbový? Bol na svadbe. Na svadbe? No. Ale dnes by bol na jednej. Teraz bol druhému bratovi. On má ešte jedného brata? No, to ona. A to ono sa žení vtedy ste nejako on, hej? A dokonca neskôr večer a obrat sa koná v rámci polnočnej svätej omše. No, to bláši. Dobrý večer. Ale pán Vrba, nemôžem nikde nájsť stružinu ani svoju ženu. A to bol kto? To bol najbohatší muž v hoteli. Ale niekde sa predo mnou schovávajú kurňa. Počúvajte. Pán, čo ste, Noro. Jednoducho vychoďte domov. Ukľudnite sa. A keď stretnete vašu ženu, pani Repovú, hej, pozdravte ju. Inak, to bol doktor Sova. No, a ten chlap na vozíku bol kto? Ale, brat. No a či? Môj. Aurel. Aurel. On je tak trošku mešuge. Tak doktor Sova sa o neho stará. No? No človek aj zabudne, aký majú iný problémy, keď je zaujatý tými vlastnými. Ale máte len malý problém. Ale on chudák, tomu už ani viete ako. No, no nič. Choďte mi naozaj domov, ako som vám povedal. Vaša pani manželka vám bola verná, ja to viem najlepšie. No. Pozdravte pani manželku a povedzte, ja toho Vrbu jednoducho milujem. Hej? Pán, ja by som vám rada pripomenul. Ja som dokonca nútená vám pripomenul, že keď ste sem prišiel, chcel ste ísť do parlamentu. Ešte stále ste tu. Tak ja dúfam, že všetko vybavíte a že už vám nič nebude. A pôjdete preč. Niečo mi do toho prišlo a už pôjde. Čo je to prišlo? A vy mladý muž tiež. Ale nehovorte takto, som bol kurňa. Noro, kľud. Ale ak vás dovolím, prosím vás, a vy prečo si taký nervózny z toho? Vy ste v tomto hoteli nemali podpore hlavne smilstvo. Smilstvo? No pán a pani Vstružinovci oproti. Áno, veď pán Vstružina sa ešte bude za toto všetko zodpovedať. Oproti, čistá pravda. Áno, hovorila som s ním dole pri výťahom a povedala som, že všetku tú škodu, ktorú spôsobil, mi zaplatí. Vy ste s ním teraz hovorili? Áno, pri výťahom. Svinia jeden. A prečo ho to tak rozčulilo? Vidíte, čo ste spôsobili? Ale nič ho nespôsobili, ja neviem, čo ho to tak rozrušilo. Veď sa išli ubytovať a pokazili ste im celú svadobnú noc. Počúvajte, čo mi aj kolik svadobnej noci. Vy ešte jednu vec odpovedzte, že prečo pán Filip viezol svojho brata na vozíku? Fero, nie Filip. Fera viezol, lebo sa šiel nadýchať čerstvého vzduchu. Viete, on to trošku, ako sa povie, prehnal zo šampanský. No, bol totiž to na svadbe. No a on ho viezol na vozíku, dobre, že nie až do Pisaku? Nie, do Margeci, áno. Pre, pán Vrba! Čo tu ešte chcete? On stál. Čo? Kto stál? Ten chlap na vozíku. Čo? A prečo by nestál, veď je to náš brat? Paniateľka, počkajte trošku. On sa postavil. Komu sa, kto sa postavil? Tomu chlap, ten chlap na vozíku. Ale prečo by sa nepostavil?
to bol len indisponovaný, ožratý brat. Pani riaditeľka, dovolíte trošičku, zatkajte si zlaté sránky, počítkajte. Ja si toto vybavím. Normálne som ho chcel vtlačiť do výťahu, keď sa zrazu postavil. Vo výťahu sa mu postaviť. Počúvajte, a čo ste si spravili? No ja nič, ja som vzal nohy na plecia. A on spravil čo? Pre Boha, veď ale on mi okrcia celú recepciu. A vy ste to dovolili. Tak ale no... Čo nás znači, pán Vrba? To znamená, že náš mŕtvý detektív nie je mŕtvý. Bože, myslíte? No ale to nie je dobrá správa. Ale je, rozhodne je. No pre nášho detektíva určite áno, ale pre nás nie. Pre nás je to úžasná správa. Nemusím odlačiť do parku a môžem vymeniť sestru Ostru. Filip, čo mi chápete? Žiaľ nie je mŕtvý. A vy keď sa všetko Norovi, o mne a pani Rekovej, to bude veľký brúser. No to bude. Ježiši Kriste. Čo? A nevideli ste náhodou Nora? Videl a vyzeral teda dosť nám osúrený. To je celkom možné, lebo si myslíš, že vy ste doktor Sova a detektív na vozíku, že je môj debilný brat Aurel. Aurel? No to ste trošku zamiešali karty, lebo čiže... všetkým ostatným ste povedali, že je to môj ožratý brat Fero. Preto? Takže my musíme Nora sem dostať skôr, alebo detektíva sem dostať skôr, kým natrafí na Nora. Preboha. Lebo ak sa tu objaví Noro skôr, ako Aurel. Tak. Tak vám, Pána Boh, pomáhaj. Ale mne? Idem sa sťažovať. Stálo ma veľa úsilí, akým som vážnym bratovi zohnal ten sprostý vozík. No? A namiesto toho, aby ho používal, tak sa vozí ako somár hore do novej výťahu. Ale... Ferovi to už prešlo, nože v pohode. No tak si ho beriem naspäť. No kľudne. Ale ostanem po hotovosti, ak by nás toho dal všetko. Dobre. Kto je zás? Dobrý večer, Filip. No to je milé prekvapenie. Pani Vrbová. A nemali ste by náhodou v parlamente s Richardom? Alebo doma pri mamičke? Prišiel som. A čo ste prišli, Filip? Sem. Áno. Pomôcť pánu Vrbovi. On v parlamente, ja premiér. Richard toho má zase. Až. No. Ale ako pozerám na vás, mali ste asi dlhý deň, čo? No, hej. Ale nič sa nestalo. Nie, vôbec nič. No, sa kudná. Taký napadlo, že budete asi predsa len potrebovať, však? Nie, už mi to prešlo. Naozaj ste úžasne láskaví. Naozaj s vami je radosť žiť. Ste človek s veľkým čajom. No, kde sme to skončili? A čo ste spadli? A hej, z parlamentného kresla. Pani Vrbová, ale ste mali byť na vidieku. Ja som bola, ale som sa rozhodla pripraviť Richardovi také malé prekvapko. No ja si skôr myslím, že to bude také veľké prekvapenie. No! Ja idem. A čo by ste... No nič, chcem ísť do parlamentu a pozrieť si Richarda rovno takto z galérie pre návštevníka. O, nie, to nemôžete. Ha! Tak si objednám vínko, chlebíčky a pozriem si rozprávu v televízii. O, ani to nemôžete. No a to prečo? No, ja vám poviem prečo. Sekundu. No? No, lebo vedľa je oveľa pokojnejšia atmosféra. Vedľa? No vedľa. Apartman vedľa. Je môj. Váš? Môj. Apartman vedľa. A vy ste tu ako normálne ubytovaní? Hej, pozval ma pán Vrba, poďme. Ale kam, Filip? Vedľa. Paulína. My dva, ja? Neprevážme takú jedinečnú šancu. Nebo, Filip, akú šancu? No, aby sme si to mohli poriadne užiť. Šaliem za vami už roky, pani Vrbová. Preboha, Filip, to je normálne neuveriteľné. Viem presne, ako sa cítite. Bože, vy ste krásne. Paulínka, nebráňte sa. Ach, to sa bráni, Filip, to sa bráni. Čudne! Všimli ste si to však. Celé tie roky si... Ja som držal sa krát. Presne! No poďme sa. Presne, poďme. Ale cez okno. Cez okno?
Je to bezpečnejšie, nechceme nikoho stretnúť. Presne, ale počkaj! No, dobre. Filip, ale moja košela a veci. Pri mne ich vôbec nebudete potrebovať. Ježiši, budem! No, dobre, ale... A tam som sa potom rozhodla, že pôjdem nahľad tými schodami dolu. No, a ďalej? A na chlope som stretla Nora. No. Nora? Ale som mu stihla ujsť. A čo ste spravili s tým detektívom? No, to sa teda pôjdeš, moja zlatá. Čo? Náš mŕtvý detektív, totiž to nie je mŕtvý. Nie? Nie. Videli ho i s výťahom dole na recepcii. Čože? No. To myslíš vážne? No. A teraz si tam overuje, či sa tu ubytovali pána a pani Služinovci. My sme sa tu fakt ubytovali, už som ti to hovorila. Dva razy robíš tú istú chybu. Čo teraz mám? Počúvaj. A čo ak sa stretne s Norom? Ak sa stretne s Norom, tak niekto z nás bude určite mŕtvý. Dobre, tak... Počúvaj, bež ty do parlamentu, dobre? Áno, idem. Ale teraz nezabúď, dobre? Dobre, a čo robí Filip? Filip? Ha, bávol je. Ja dúfam, že nevyspáva vo lade. No dobre, idem. Želáte si? Ja ani neviem. Asi som stratil pamäť. Vy ste stratili pamäť? Ja ani neviem, ani ako sa volám. Ale to je načo strašné. Ja ani neviem, čo tu robím v tomto hoteli. To je hrozné. Neviem, čo robím v hoteli. A hlava, jo, ide mi prasknúť. Hej. Tuto si sadnite si, urobte si pohodlie, aby ste, nedaj Bože, do niekoho nevrazili, alebo do niečoho. Ste veľmi láskaví. Ja vždy rád podám pomocnú ruku. Zradil pamäť. Bože, je to taký strašný pocit, ale niečo na tejto izbe a tomto apartmáne sa mi zdá asi také povedomé a... Vy dvaja, my sa nepoznáme? Nie. Ja som vás v živote nevidel. Nie, ale takto, priateľu, keď sa vás môj kolega, hej, on je totiž to doktor. On vám pomôže. Pomôže. Bože, doktor. Coho mi tu treba? Však. Tá hlava moja. Aaaa, už ho tu máme. Už ho máme. Absolutná katastrofa. Neskôr, pán doktor Sova. Čaká na mňa vedľa a myslí si, že sa... Doktor Sova? No. Tuto náš priateľ totiž to... Kľud, náš priateľ totiž to stratil pamäť. A to je hrozné a preto by ste mu mali jednoducho pomôcť. Ani neviem, ako sa volám. Ani neviem, ako sa volám. To je príšerné. No. No. Ani neviem, že to ja... Nie. Strašné. Ja by som povedal, že idem hádam nášho... Aurela, no? Daj do spávne. Hej. Nech si trošku... Na tejto izbe nič, povedome nič. Tu sa mi asi také dačo mali na tejto izbe. Aha. Stokno tiež. Aha. Mali by ste pacienta uložiť do izby. No, to je dobrý nápad do posteľu. Do apartmánu 650. To už neni taký dobrý nápad. A prečo? No, lebo tam býva veľa návštev. Ale veď my tu máme tiež deň otvorených dverí. No, ale tam je non-stop deň otvorených dverí. Poviem vám to potom, ale najprv uložím ho tu, hej? Dobre, poriadu. Uložím ho, dobre. Pán doktor, žena mister Lajn, zase neviem nájsť Stružinu. Tak chodte hľadať na 650. 650, hej. Nie. Na 650 určite nie. A prečo by nemohol pán Noro hľadať na 650?
No, lebo stružlina tam není. Len pekne nech hľadá. Kto hľadá, nájde. No, ale nech nehľadá tam. Nech hľadá dole v reštaurácii. Tam som ho videl, no. Hej, počujte. My dvaja. My sa nepoznáme. Ale hej, vy ste debilný brat pána Vrbu Aurel. My dvaja, my sme bratia. Čistokrvní! Ahoj. Sme ti to nechceli povedať tak naraz, viete? Ježiši. Stratil pamäť. Ono to má aj takú diagnózu. Tak. Hej. No, a vieš, Aurelko, môj brat, pokrvný, čistokrvný, jediný. Ono je to tak, že tebe sa pamäť striedalo vracala, striedalo vyvracala, teda vytrácala. No a ono, vieš, my sme ti to nemohli tak slepu povedať. A pán doktor Sova, choďte pozrieť, kto klope. Ale mohol by som najprv s vami prediskutovať niečo osobné? Nie, ja idem Aurela uložiť do postele. Hej. No ale počuj, mne sa ti také meno tu na vinára Albín. Albín, o nie. Iba Stankoviansky je taký v ľube, ale to nie je. Nie. To je ten, čo má modrý traktor hrdzavý. No to si pamätá, si predstav. No, poď do postele. Poď. Joj, si láskavý, si poď láskavý. Do postele, poď. Aulinka, pravil som vám, aby ste ostali vedľa. Bože, Richard, prečo ti to tak dlho trvá? Či Filip, ne, Boha živia, veď si išiel zohrať iba Richardov župan. Ale nemohol som ho nájsť. Objednala som šampanské a ústrice. Šampanské a ústrice. Je patria do apartmánu, 650. No ja viem, ale tam nikto nie, tak som si myslel, že všetci budete aj tak tu. Vy ste to tam, prosím vás. A vy ste zo ženichov, veď či z nevestivej strany? Choďte už. No, dobre. No, poďme. Veď Richard bude celú noc v parlamente, ten sa ňom káže. Mohol by sa tu zapliesť, teda zastaviť. Poďme, rozšo ti káže. Ale nie. Filip, do paroma, ja ti vravím, Richard, nechom. Pán Lina. Preboha! Pani Vrbová, čo je vám? To bol ale bosk, Filipko! Dobre, poďte sem. Bosk. A čo? Bolí vás hlava? Ja neviem, čo mi je. No, kýdok, sem. Len pekne lež a oddychuj, Aurelko. Pekne lež a oddychuj. Filip! To je? Výbová obsluha. Čo zasa chcete? Odpíšte mi účet, poprosím. Zase účet? A za čo? Šampanské a 36 ústric a platím 650. 36 ústric? Ja zjem 27, ja som si to neobjednal. Ale pán Stružina, áno. Pán Stružina? Lej. Objednal šampanské a ústrice? Presne tak. To neverím, to musí byť omyl. Sa opýtajte. Filipko, čo tam chvárate? Čo? Vychádzam zo šatníka. A čo ste tam do konskej matere robili? Tedy sa mi to zdalo ako dobrý nápad. No nič, počúvajte ma, Filip. Vy ste si objednávali šampanské a tri, koľko? 36 aj pol. No, 36 aj pol už 30. Hej. A prečo? Tedy sa mi to zdalo ako dobrý nápad. No, dobrý nápad. Aha, nejako sa vám nedarí rozprúdiť svadobnú nos, čo? Hej. A tá druhá, to bola svokra? Nie. Svokra. Počkajte, Filip. Môžem vás ešte o niečo poprosiť? No, najskôr. 36 a pol ústrice. Kde to do vás ide? Keby aspoň žaby, tak to chápem, ale... No. 36, jedna polovica. Počúvajte, ale ešte by som predsa len mal jednu takú šichtičku pre vás. Výborne. Náhodou by sa nenašli v tomto hoteli uspávacie prášky. Uspávacie prášky? No, pre vášho brata Fera si začína toho môcť pamätať. No, najlepšie celý kartón, keby bol. No,
Ja nemám, ale da ktorá z upratovačiek možno bude mať, ne? Alebo skúste Zúrika, hej? No. Filip. Ale nemyslíte si, že aj mňa oškubete o celý plat? Ťahaj, dosť je mladá. Dovidenia. No nič, idem uložiť Aurela do postele. Nie, pán minister, musím vám to povedať. A čo zase chcete? Vaša žena, pani Vrbová. A čo s mojou ženou? Doma je. Nie, v šatníku je. Čo? Moja žena je v šatníku? Áno, v negliže. A čo ste si vypotial? Moja žena tu, v hoteli, v šatníku, v negliže a predpokladám, že si takto mieša kakao. Veď ale... Richard, to bola šupa! Dostala šupu do hlavy. Nechcem vidieť detaily. Spadol na ňu oblohu. Predtým, počas alebo potom? Veď vás celé ma trošku prekvapí. No to sa aj teda. Podaj. No tak prosím vás, choďte ju obliec a pošlite domov. Viete čo? Ja... Kto je? Ibo, obsluha. Lieky na spanie. Výborne. Dobre, dajte sem. Filip, zaplato, hej. Ďakujem. A málo. Počúvajte, už chodte. Dnes už vaše služby nebudeme potrebovať. Ne, to sa ešte uvidí, pán Vrba. Richard! Áno? Pardon. No, sem som utekal. A videli ste? Čo? Vášho muža. Áno, Zúri, ale to vám nechcem povedať. Chcem vám povedať, že teraz Zúri už je samotný premiér. Premiér? Ten by sa sem už nezmestil. No, čo? No. A čo premiér? Čo sa stalo? No, keď som prišla do parlamentu, tak debata sa úplne vyvíjala katastrofálne. A premiér spýtal nejaké hlúposti, potom vstal niekto z opozície a povedal: škoda, že tu pán premiér nemá svoje psíča, ktoré by ho obránilo. No, no, no. Psíča? No, akože, to povedal. No. A keď premiér zistil, že tam nie si, Richard, tak začal poriadne peniť. Aj do riti by ťa nakopal. Začína vám prihárať, čo? Čuše! Čuše, Ondrej! Poďme hádom do toho parlamentu, poď, Michalovi. Poďme, ja to musím s ním prediskutovať. No, nie, nie, nie. Vy choďte, pani Reková, ale pán Vrba si musí dať veci do poriadku tu. To ja zase. Musím do parlamentu. Hej, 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 hej! Už som si spomenul, čo robím v tomto hoteli. A už som zase zabudol. Čo robí ten súkromný detektív v tvojej spálni? Váš brat je súkromný detektív? Ondrej. No nič. Poďme do parlamentu. Nie. Vy si musíte dať veci do poriadku tu. Počúvajte, ja tam prídem, poviem opozícii pár urážok, prečítam krátky prejav, vyboskávam premiéra a hneď som tu. Veď ale za ten čas tu môže byť koniec sveta. Koniec sveta. Ja mám koniec sveta v parlamente. Fúj, tak ja neviem, čo teraz ideme robiť. Mladá dáma. Áno? Ja vás poznám odniekiaľ. Pochybujem. Vaša tvárička a konský hrys sú nejaké si povedomé. O, je to veľmi dôverne známy konský hrys. A vy to ako mohli vedieť? My ste to nemali šancu ani zistiť. On má, nemôže ona, poznať má. Ona je totiž to, aby ste vie, ona je manželka túto pána v Stružinu. Pána doktora Sovu. Doktora Sovu. Pani Sovová. Aj oči má také. A my dvaja sa nepoznáme. Ja? No? My nie, odkiaľ? Nie, nemáte odkiaľ. Pán doktor, uložte hádam Aurela do postele a dajte mu tie tabletky, dobre? Dobre, dobre. Richard, ale keď mne sa dá, ako si nezdá, že my dvaja sme bratia. Sme! Pána Vrbu? Sme? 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 No, tak. Ale mne sa ani ten doktor nepoznáva. Mne sa tu nepoznáva viac ľudí. No, moment. Ako môže byť jeho brat, zároveň aj váš brat? No, takto. Všetci mali rovnakú matku, len otcovia sa striedali. Potom, aký je vzťah medzi vami dvoma? Veľmi nalomený. Čo? No nič. Poďme nebo do parlamentu. Ondrej. Postará, keď sa mi tu o to. Jasné. Tak poďa teda 650, hej. Všetko porobím. Všetko, majte to v merku, už vám potom pár grant pridám. Dobre. My ideme do parlamentu. Ale... Hej. Čo?
čo ja mám robiť? Nikto do spálne a daj pozor na Aurela, rozumieš? Poď! Dobre, ale som veľmi rád, že ja, Fero a Aurel sme mali iného otca. Buď rád, že ste mali aspoň matku rovnakú. Poďme. Richard, čo je? Noro! Noro je ten dobrý, alebo zlý? Ten... Ten úplne najhorší, Richard, utíkaj vo okno. Moment! Úbohu, prísam! Otvorte! Nie, neotvárajte! Už viem! Ešte chvíľu, môžete! Dobrý večer, pane. Dobrý. Čo si prajete? Kde je pán Vrba? No teraz ho tušil. Ale ja som ho nevidel. Ako ste ho mohli vidieť, keď išiel cez okno? No, ja hľadám jeho tajomníka Filipa Strožinu. No, ten tu bol tiež pred chvíľkou. A to vás tu mladá žena? No, jeho nevesta. Nevesta? No, zvláštne, ale všetci pomysli, keď sa spomenula meno Noro. Aha. A má mi niečo odkázať? No áno, že ich hľadám Noro. Noro? Noro? Čo je zase? Momentíček. No? Je priateľov tu šilko, pýta! Ďakujem. Inak, neviem, či si to takto všimol, ale v tom šatíku je voláka žena. Žena? Hej, a má na sebe iba negliže. No je to i vaša mama, nie? Moja mama? Čo by tu robila moja mama? Veď tak má... Zneškodnenie jedného nepriateľa 20 eur. To je biznis toto bohovi. Kúrňa, moja hlava. To je svinia, chcem stružiť. No, nie som doma. On nie je doma. On vnútný smrad mi zdrhol. Ale Noro, veď to nechajte, veď. Ale vy ma pustíte. Ale Noro. Ale pustíte, ale majú tam príučku. Nie, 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 že ma nedávajte. Čo to robíte? Prestaňte, prosím vás. Vy okamžite opustíte tento hotel a zoberte zo sebou tohto pána, lebo ja vás dám vyvolať na vás políciu, veď ja už mám toho naozaj dosť. Čo tu robíte? Píšte, ja vypadnem. Nie, toho nechoďte. Ale čo? A prečo ho vyzržiavate? Čo vám to je? Ale hej, už to mám. Albin sa volám. Albin. Ale čo tu robíte? Veď vy ste tu nie ubytovaní. Padaj do postele. Do akej postele hovorím, že tu nie je? Zle mu je. Ale prosím vás, veď on mal ísť len na jednu svadbu. Čo vy to dárate? Ja som už 10 rokov ženatý. Takže vy nejdete na svoju svadbu? No nič, ja idem za vás strážnu službu. Ja. A za vás vyvieť všetky. Dobre. Nemajte to chudákovi Aureliškovi za zle. Ja mám tu na Aureliška, viete kde? Aký Aurel? Veď ja som Albin. Albino Viešok. Moment, tak sa volal môj súkromný detektív. Čo sa mu stalo? Nič, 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 nič. Pohode. Pani Repová. Vy viete, kde je moja žena? No jasne. Ale... Okno. Moja žena išla von oknom? Tak, oknom. No fajn. Najprv nájdem svoju ženu a potom zaviem Stružinovi domov. Tak Noro, tak v tom prípade chvíľu počkaj. Čo ani zase? Ani sa nehyb. Ale dojte s vami. Doj. Pošlo. Už si na všetko spomínam. Jo. Sklapni. Kto je za... Ja som Filip, odvoľte. Príšerná debata. Katastrofálne. Vieš, čo sa tam robí v parlamente? Čo? To je úžas, jednoducho. A... Koľko ste mu dali tabletiek? No jednu. Jednu tabletku iba? Nie, jednu flaštičku. Výborné. Počúvajte, no? Nemôžem tu zostať. Debata sa vyvíja katastrofálne pre našu vládu. Ja sa musím vrátiť. Tu sa vyvíja katastrofálne úplne všetko. A moja žena ušla domov? Nie, ešte je v šatníku. V šatníku? Paulina? Paulinka! Ahoj, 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 ahoj! Obleď sa pekne, moja zlatá, a bež domov, lebo ja musím ísť do parlamentu. No jasne, to je kto toto? To je Filipov brat, Fero. Ani som nevedela, že Filip má brata. Ahoj,
Má, Fero sa tu zastavil po ceste do Pisaku, keď išiel k druhému bratovi Aurelovi. Aurelovi? Tak sa zastavil tu a Fero je brat jeho druhý. Preboha, ty máš ma bratov? Nie, ja mám vlastne stroch, ale s tretím sa nerozprávam. Čo sa stalo tuto vlastne Ferovi? Fero si tak trošku uhol, pripil sa na svadbe. No. Na okay. Na Filipovej svadbe sa pripil. Na? Čo? No tak, Filip, vy ste pekný sviniac. A kdeže je tá šťastná, he? Ja. A to sa volá, čo? Volá sa, miláčik, volá sa Iveta. Iveta? No. Iveta sa v týchto končinách ani nenachádza. Kde sa vlastne nachádza tá šťastná žena? Rošantili sa a hrajú sa na schovávačku. Na schovávačku, počúvajte. No ale, Paulinka, ty sa moja zlatá, choď chytro obliec, ja musím ísť do parlamentu, ja sa pomávam, rozumieš? Ja zase natrhla. S dovolením, Noro? To veľkým s dovolením. Hej, vy sa pozriechajte. Haló. Vy mu dajte rýchlo také lieky. Ale rýchlo mu dajte lieky. Ale v kome? Ja ho potrebujem kvôli dôkazom, hej? Aký dôkazom? Aký dôkazom? Kde sa skrýva moja žena? Noro a jeho žena sa totižto tiež hrajú na schovávačku. Ráda do 1500. Dobre, ale kto je Noro? Noro je rodina akože z Ivetinej strany. On je totižto svojím spôsobom ženatý s jednou z Ivetiných, však áno, sesternic. No dobre, ale povedal normálne Filipovi, že doktor som. No, veď to je pravda. No. Čo? Však Filip, on je... Ale prečo on je doktor Sola? Ale prečo Filip? No lebo ja som doktor Sola a brat Aurela a Fera a nevlastný brat čaká Norisa, no. Ale Boh vie, kde trčí. Jo, šuhajko, veď o nič nejde. Že o nič nejde? No nejde. Filip, nalejte túto niečo tomu tomu. Ale... Ty si Filip? Áno, pán, Stružina vám donesie drink. Ale... Ty si Filip Stružina? On spal s mojou Lindou? Čo? Nie. Spal s Lindou? Noro, ja vás ubezpečujem, ja som s Lindou nespal. Ja si tiež myslím, že Filip by nevedel mať pomer s jednou zo sesterní svojej ženy. No! Počúvajte, nemá zmysel, sestri. No? Vaša žena je jedna z Ivetiných sesterníc, nie? No, Ivetiných. No, to tak vychádza. No, vidíte, Noro, veď je to tak, inak tá Iveta. Aby som to povedal, to vám je strašná žena. Škaredá je ako noc. Richard, prosím ťa, takéto veci sa nehovorí. Ja som úprimný človek. Škaredá je ako noc a ešte som jej povedal, nemá v sebe ani štipku šarmu. Vysvetlite to túto pánovi Norovi. No hej, povedal jej, si škaredá ako noc, Iveta. No a potom sa nečudujte, že sa dievča skrýva. No, tak chápete tomu Noro? No, nechápem. Vysvetlite mu to. Počúvajte. Vaša žena má matku, však? No jasné. No vidíte. No a ďalej? Ďalej? No. A matka vašej ženy má sestru. No a tá má deti a jedna z nich, Iveta, tu som si vzal ja. No yes. Tak tomu to nechápem. Ale ako nechápete? Veď ale... No, aby ste Noro vedeli, ja vám do toho vstúpim. Totižto Filip pozval vašu ženu na svadobnú hostinu. No, ale prečo ste potom nepozvali mňa? No prečo? No lebo sú risky drahé, preto. Počúvate, ja si to radšej vybavím s Lindou. No moment, a kto je Linda? Žiadne záľubné otázky, Linda prosím. Je totiž to Norová žena, je tak? No áno. No, je tak. Som ženatý so ženou, ktorej sestra má muža, ktorá sa vydala za inú sestru, ktorá sa volá Iveta. Tá si zobrala túto muža, ktorý pracuje u pána Vrbu, no nie? Mám v tom jasno. Richard, prosím ťa, vráť sa ty do parlamentu, lebo premiér ťa čaká. Veď už, čo? Už ma čaká? Jasne. A ty, Filipko, poďte hľadať tú šťastnú. Prišla som vám len povedať, že medzi mnou a mojim mužom je všetko v poriadku a že sa na mňa usmial a už sme všetci šťastní. Výborne. No, Filipko. Čo? Situácia sa nám tak trošku vymkla z rúk. Vymkla z rúk? Vy si neviete predstaviť, čo ste mi spôsobili. Čo spôsobil? Ale moja žena nepôjde odtiaľto domov, kým neuvidí Ivetu. No tak, to sa tu chvíľku zdrží. A mňa čaká premiér. Viete, koľko ľudských životov ste zničili? Za hodinu? Ja viem, ale jednoducho, pravím, mňa čaká premiér. Ja mám boh...
To je? Váš milovaný čašník. A ako viete? No, počúval som za dverami. Vaša žena neodíde skôr, ako uvidí Ivetu. Tak čo, Pulinko? Našli ste? Richard, ty si zase ešte tu. Paulinka, zoznám sa. Iveta. Ahoj, Iveta. Nepozeraj, tak som ti vravil, že je škaredá ako noc. Tak už si ju videla moja, chod sa obliec a ideme preč. Chod na 650, miláč. Prepáčte, že učím túto váženú spoločnosť, ale upozorujem vás, že ak okamžite neopustíte náš hotel, už vonku čaká strážna služba. A vy, keď budete odchádzať, zoberte aj svojho šibnutého bráta zo sebou. Jasné, veď musíme ísť ešte na Aurelovú svadbu. Na Aurelovú svadbu? No, oni sú proste posadnutí svadbami. Nie, nie, oni sú voľmi všetci Stružinovci drbnutí. Hej, presne. A čo tu vy takto robíte? Ale Ondrej, okamžite vám. Ale... Prečo pani riaditeľka povedala Ivete, že Ondrej? No, lebo ona sa volá Iveta Ondrišová, no, z domu. Kokos. No, Paulinka, idem do toho parlamentu, dobre? Poď, jedem s tebou. Dobre, poď moja, poď. Ja čižame, poď. Joj. Hej, vzduch je čistý, poďte. A dobrá práca, chráni! Andrejko, koľko nám to dnes hodilo? 1365. Na 1000, vy po 152. Dobre. A kto je teraz na rade? Nepočuli ste nejaké klebety? Ináč? Ja som dnes tu začul, ano? Že pán premiér má novú milenku. Premiér, to je viac ako minister, áno. Čo keby sme ho dostali? Super, na miesta, chlapci. Dobre. Ondri, ja sa dám aj toto tvoje sako, daj dobre? Daj si. Chýbaj si ty túto. A dobre ma zastri, nech ma nevidia. Hej. Milan, aj keď si toto predstavenie pozrel z hora, verím, že si sa rovnako zabával ako my tu v kultúrnom dome.
sa rovnako ako vy tešíš z toho, že tradícia vianočných divadelných predstavení ľúbeli pokračuje. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som túto chvíľu využila aj na to, aby som vám popriala nie len mene svojom, ale aj mene zastupujúceho starostu Erika Genzického a v mene všetkých poslancov obecného zastupiteľstva Ľúbeli ešte krásne vianočné sviatky a nech je nový rok 2014 naplnený zdravím, šťastím, láskou, pokojom, ale aj zároveň toleranciou, úctou a rešpektom. Prajem vám všetko dobré a ešte raz našim ochotníkom zo srdca ďakujem a prajem im veľa úspechov a veľa vydarených repríz. Ešte raz vám ďakujem a ďakujem takisto aj našim ochotníkom. Ďakujem.